chválim. Výbor sa už skončil, či v akom je to? No, myslím, že už som na konci a odchádzam, pretože mám ďalší program akurát. A to už bola uzatvorená diskusia. Samozrejme, dostali sme informácie, ktoré sme požadovali a bol nám ukázaný aj list. Bez toho, aby som mohol povedať úplne obsah toho listu, lebo je to utajovaný dokument, tak si myslím, že tento list obsahoval informácie, ktoré mohli pôsobiť metúco pre tých, ktorí ho čítali, a obsahoval formuláciu, ktorá nebola pravdivá v súvislosti s pánom Káleovským, takže tento list myslím, že dostali k dispozícii aj najvyšší ústavní činitelia. Myslím, že by sa oni aj k tomu mohli nejako postaviť, ale bola v ňom proste informácia, ktorá nebola úplná a nebola a podľa môjho názoru korektne napísaná vo vzťahu k pánovi Káleovskému. A to je celé, čo si k tomu môžem povedať. Čo s tým teraz? Aký je vlastne postup, keď tá informácia bola metúca? Ak mám správne informácie, tento list si vyžiadali aj orgány činné v trestnom konaní, takže oni budú postupovať v tejto veci. Každopádne tá informácia podľa môjho názoru, tak ako bola naformulovaná, nebola presná a nezodpovedala realite, ktorá je na Slovensku. Čiže bola tam nejaká vedomá manipulácia zo strany SIS? To nechám na orgány činné v trestnom konaní. Ja z toho, čo som si prečítal, vám viem povedať, že to proste bola nepresná informácia. Čo za politicky teda prenasledovaný pán Káleovský? Informácia, ktorá bola v tom liste, bola nepresná. Ten list je v nejakom režime, nemôžem o ňom hovoriť. Zopakujem to, že proste to bola veľmi nepresná formulácia. Môžete povedať, že akú úlohu zohrával pán Rulíšek pri písaní toho listu a jeho formulovaní a odoslaní? To je otázka na neho, je dnes zodpovedný. Výbor je neverejný, ale prosím, opýtajte sa to jeho. Ale vy ste sa aspoň dozvedeli odpoveď na túto otázku? Výbor je neverejný, nebudem ďalej o tom hovoriť. Pýtali sme sa aj na tieto veci, ale myslím si, že on by mal na to odpovedať. Riešili ste aj tie ostatné veci v SIS-ke, čo sa dejú? Bola to dlhá debata o viacerých veciach. Žiaľ, rád by som vás o tom informoval, ale výbor je neverejný. To znamená, že nebudem vynášať informácie, ktoré sú neverejné. Faktom je, že v týchto veciach konajú orgány činné v trestnom konaní. Prepáčte, posledná otázka. Nemusíte hovoriť to, čo bolo na výbore, samozrejme, ale môžete odpovedať na otázku, že po tomto v výbore vaše hodnotenie pána Ruliška na čele ako riadiaceho človeka na čele SIS, ste s tým v poriadku, alebo po tomto výbore sa nejako zmenil váš názor? Ja som to povedal veľmi jasne, že ak pani prezidentka a pán Odor sú ochotní mu dať celé riadenie Slovenskej informačnej služby, tak v takom prípade by ho mali vymenovať za riaditeľa tajnej služby. Lebo to pôsobí aj nejakým spôsobom do sveta, že služba nemá riaditeľa. Lebo dnes plnú zodpovednosť za tajnú službu má vláda Slovenskej republiky a pani prezidentka. Ak sa ma pýtate, či by som ja vymenoval pána Ruliška za riaditeľa Slovenskej informačnej služby, vybral by som iného človeka, pretože každý, kto je vo funkcii, chce mať človeka, ktorý ho proste pozná a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto nie je moja kompetencia, takže ja rešpektujem, akurát, že môžem povedať, že si myslím, že nie je dobré, že služba nemá riaditeľa. A druhá vec, aj k výboru budem veľmi korektný, pán Rulišek odpovedal úplne na všetko. Naozaj, čo sme sa ho opýtali, čo mohol povedať, nebolo tajné, na to odpovedal. Nehnevajte sa, musím ísť, mám iný program, kolegovia vám asi povedia. A ešte viac, vidia aj pán poverený riaditeľ. Ďakujem.